Ahojte, volám sa Olivia Pohanková, práve sa nachádzame v Penžime v Bratislave, kde pravidelne trénujem a prišli sme si natočiť tréningové video a eSLAB s tým si pre mňa pripravil pár otázok, ktoré by som rada zodpovedala. Takže prejdeme na prvú. Kto je podľa teba aktuálne najlepšou bikini fitnesskou na Slovensku, kto v Európe a kto v celosvetovom kontexte a prečo? To je ťažko povedať, ale na Slovensku by som povedala určite sa mi veľmi páči Sabina Plevaková. Je ženská, má, ja vždy vravím, že nadpozemský zadok má. Takže ako celok sa mi veľmi páči. A ešte by som povedala aj Saskia Cakoci. Je už troška na môj vkus taká tvrdšia, ale stále si myslím, že to vyzerá veľmi pekne. Európska. To je strašne ťažko povedať, pretože naozaj tých dievčat je tak strašne veľa a každým rokom je ich stále viac a viac. Ale možno poviem, z mojej kategórie sa mi určite veľmi páči Ksenia Ševelová a samozrejme Adele Storcerová. Takže to sú asi, čo sa týka mojej kategórie, také top. A samozrejme ich nespočetne veľa, tých rusiek je strašne veľké kvantum. Fakt je veľa pekných dievčat, takže ťažko povedať. Takže tak. Celosvetovom kontexte. Strašne sa mi páči, teda povedzme takto, nebudem hľadiť na to, či je amatérka, či profička, strašne sa mi páči Sara Beck. Myslím si, že má krásnu stavbu tela a aj progres spravila slušný, takže ako celok sa mi veľmi páči. Takže tu by som ešte spomenula. Ďalšia otázka. Slovensko má 3 absolútne majsterky Európy vo fitness bikini, 2 absolútne majsterky sveta, množstvo majsteriek Európy, víťaziek Arnold Classic atď. Z historického hľadiska absolútne najlepšie bikini fitnesskou Slovenska a prečo? Myslím si, že som to už niekoľkokrát spomínala a určite je to Karina Antovská. Pre mňa je to fitnesska, ktorá má nielen krásnu stavbu tela, ale je to aj veľký drič, veľký makač a naozajstný športovec. Je to pre mňa fakt alfa omega, aby to dievča naozaj nebolo len pekným dievčatom, ktoré sa vie pekne usmiať a vie pôsobiť a tak ďalej, ale naozaj, aby konkrétne dievča bolo stále športovec. Takže asi ona, určite ona. Tretia otázka. Na stránkach Amix Nutrition som registroval Nikolu Vajterovú ako členku prestížneho Amix týmu. Aktuálne na týchto stránkach Vajterová chýba. Znamená to, že prestala byť členkou toho istého týmu ako ty. Musím povedať, že teda som to zaregistrovala aj ja. Nikola v podstate teraz, čo som počula naposledy, pôsobí v Amerike, v Las Vegas. Čo sa športu týka, neviem, že by absolvovala nejaké súťaže, že by bola aktívna v tomto smere, takže celkom to aj chápem z tohto hľadiska, že nie je v podstate aktívna, takže ten tým sa troška pomenil a neviem, ako to je oficiálne, ale vyzerá to tak, že už členkou nie je. Takže tak. Ďalšia otázka. V Čechách si absolvoval už niekoľko seminárov, posledný bol Amix Workshop v Prahe. Máte v pláne spoločne s Marianom Čambovom niečo podobné zorganizovať aj na Slovensku? Vieš si predstaviť, že takéto semináre by boli napríklad v Bratislave aj v Košiciach? V podstate už v Prahe sme sa s Marianom Čambovom aj s ostatnými členmi Amix týmu dohodli, že určite niečo také ešte podnikneme, lebo workshop bol naozaj úspešný. Bola to sranda, všetci sme sa videli po dlhej dobe, takže určite plánujeme niečo také zorganizovať aj v Bratislave a určite aj iné mesta, možno aj Košice uvidíme. Ale určite budeme pokračovať v týchto workshopoch, takže sa máte na čo tešiť. Čo je cieľom tzv. We Team a kto je aktuálne jeho členom? Zaujímalo by ma aj to, kto a ako sa môže stať členom We Team. Takto, ja keď som začala v podstate hlásať meno alebo v podstate to, že vytvárame tým We Team, všetci pochopili,
všetci v tom videli nejakú cieľovú organizáciu, ktorá bude zoskupovať dievčatá a podpisovať zmluvy a príjmať dievčatá a robiť z toho veľké halo. Nie, pre mňa viac, oveľa viac znamená ten V-team skôr z takého ľudského, morálneho hľadiska. Naozaj mám pod sebou kopu dievčat a nie sú to len súťažiace, sú to obyčajné dievčatá, ktoré mali aj zdravotné ťažkosti, aj fyzické, aj psychické a v podstate snažím sa tvoriť komunitu, nielen súťažné dievčatá, v podstate dievčatá, ktoré súťažia, ale komunitu dievčat, ktoré sú si oporou, ktoré v podstate spolu nažívajú a tešia sa zo športu. Takže to je v podstate význam V-team, čo musí dievča spraviť preto, aby sa stalo týmto tým, súčasťou tohto týmu. Byť ľudská, ozvať sa, že existuje, a prísť s konkrétnou otázkou, problémom, čo ju zaujíma, čo ju trápi, a uvidíme. Ďalšia otázka. Registrujem, že si aktívna nielen ako úspešná bikini fitnesska, ale angažuješ sa aj ako trenérka. Koho okrem Adely Storcerovej pripravuješ na súťažovú fitness bikini? Takže Adela Storcerová, áno. Ďalej možno ste zaregistrovali Monika Šmodrková, ktorá súťažila mi poslednú sezónu prvýkrát. Takže tá sa pripravuje teraz tiež. Ďalej mám kopu nových dievčat. Som za, aby v podstate... Nie som za rýchlo pečené dievčatá, takže naozaj mám pod sebou veľa dievčat, ale skorej pracujeme niekoľko mesiacov, niekedy až rok na tom, aby boli naozaj dobré a až potom vyšli na súťažné podia. Takže sme celkom veľký tím, ale zatiaľ to nie je vidno, pretože všetko sa zatiaľ tvorí. Takže určite sa máte na čo tešiť, stále dievčat viac a viac. Aj túto sezónu budem pripravať viac dievčat, dokonca mám aj jednu juniorskú body fitnessku, z ktorej sa veľmi teším, pretože je strašne talentovaná a baví ju to. Takže ďalšia otázka. Zaujímalo by ma, ako došlo k spolupráci Pohanková Storcerová a ako táto spolupráca detailne prebieha. No, doteraz si inak pamätám, ako Adel prišla za mnou prvýkrát, v podstate ešte mi napísala, že či teda by sa mohla prísť ukázať. Samozrejme, píše mi kopu dievčat, brala som to štýlom, OK, príde nejaké dievča, možno bude mať záujem, ale uvidí, že sa musí snažiť. Jednoducho, možno je to pesimistický pohľad na vec, ale veľa dievča za mnou chodí a vzdá to už prvé týždne, prvé mesiace. No ale keď prišla Adel prvýkrát do Penžimu, doteraz si pamätám, ako čupala v šatni vo svojej Nike-ovej mikine a usmiala sa na mňa a fakt akože po 5 minútach som vedela, že toto je tá športová duša, toto je ten človek, ktorý naozaj bude dobrý športovec. Takže hneď sme sa do toho pustili, trvalo to niekoľko mesiacov, Adel v podstate poslúchala, chodila za mnou každý druhý týždeň sa ukázať, stále sme konzultovali. Nie som ani zastanca toho, že človek vyslovene musí viesť toho cvičenca dennodenne, musí pri ňom stať, musí ho kontrolovať, nie. Zvyknem skorej povedať, sprav toto, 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 uvidím, že naozaj človek to spraví, naozaj chce, naozaj preto bojuje, je odozva, tak to začne pracovať. Takže v podstate takto to fungovalo niekoľko mesiacov, 10 alebo 12 mesiacov. No a začali sme sa pripravovať a dopadlo to úspešne. Ako to prebieha teraz? Samozrejme teraz Adel za mnou už nechodí každé 2 týždne, lebo je to zbytočné. Naozaj sa začala učiť veciam sama a v podstate som sa ju snažila odnaučiť tie zlozvyky, ktoré mala naučené od minulej trénerky. Takže myslím si, že už je celkom schopná a zvláda všetko sama, ale samozrejme stále všetko konzultujeme, čo sa prípraví a čo sa výberu súťaží týka. Takže tak. Ak by som ťa oslovila s prosbou príprava na súťaž vo fitness bikini, s akými finančnými nákladmi musíme počítať? Koľko by ma napríklad stala 4-mesačná príprava pod tvojim vedením?
Myslím si, že toto je vec, ktorú preberám vždy konkrétne s dievčatami. Je veľký rozdiel, keď za mnou príde dievča, ktoré nikdy v živote necvičilo. Nevie, aký je rozdiel medzi sacharidom, tukom a bielkovinou. A keď za mnou príde dievča, ktoré už bolo na súťaži, už zhruba vie, ako tá súťažná príprava prebieha. Takže je tam veľa hľadisk, ktoré v podstate tú cenu ovplyvňujú a záleží, je to individuálne. Takže ak vás to zaujíma, tak mi napíšte. Ďalšia otázka. Prezraď mi prosím, ako sa ti podarilo vybudovať tak dokonalé stehna a zadok. Ja myslím, že to si musela mať už dané od Boha. No myslí si to veľa ľudí. Nemôžem povedať, že dĺžku nôh a proporčne teda to telo človek nezmení a to som od Boha dostala, ale nikdy som nemala dokonalý zadok, ani som nemala dokonalé nohy, čo sa svalov týka. Práve, že si pamätám začiatky, kedy som začínala a naozaj sa mi všetci smiali, že beriem to cvičenie vážne a že nikdy v živote zo mňa fitnesska by nemôže. Teraz inak mimochodom všetci tí ľudia, čo sa mi smiali, sa mi nevedia pozrieť do očí, ale pozdravujem ich. Takže naozaj je to tvrdá drina. Ten šport nerobím 5 mesiacov ani 6 mesiacov, je to niekoľko rokov. Nie je to vec v mojom prípade, ktorá by sa dala stihnúť za rok, tým, že som taká vysoká a tie svaly sú naozaj dlhšie a treba naozaj pracne na tom pracovať, keď ten sval je dlhší a trvá to vždy viac času. Takže myslím si, že teraz je to 5 alebo 6 rokov, čo naozaj poctivo cvičím, dodržujem stravu. Nestalo sa mi, že by som 2 týždne vynechala tréning, alebo že by som sa vykašľala úplne na jedlo. Je to, ako hovorím, koľko do toho človek dá, koľko sa mu vráti späť. Takže je to naozaj otázka toho fokusu, toho, aby sa človek sústredil na danú vec a ísť si za tým. Takže môžeme si hovoriť, koľko chceme, že je to o drepoch, pokiaľ ten človek nedrepuje správnou technikou a dostatočne často a nezaoberá sa nutriciou, tak to úspešne nebude. Takže je to viacero vecí vždy, hej?